Prvý turnus futbalového kempu pod hlavičkou Partizána Barziov má za sebou úspešný štart. Za prítomnosti skúsených trénerov sa tak viac ako 50 detí zdokonali nielen vo futbalovom umení, ale takisto absolvuje bohaté sprievodné aktivity. Nie je to čisto zamerané na futbal, je to zabavnou formou a sú gro tých chlapcov je tu na naši partizáni maličky, ktorí trénujú tu na dennodenne, ale sú aj chlapci, ktorí sú tu možno na prázdninách v rámci celého Slovenska. Sme sa rozcvičili ranú rozcvičku a potom sme teraz zastrieľali na bránku a hráme futbol. Hráme za jeden tím, za rovnakú kategóriu a kamaráti sme všetci. Druhý turnus kempu začne v pondelok 12. júla. Prihlasovanie účastníkov je ešte stále otvorené. Vekovo ohraničené to je, samozrejme, od rok narodenia 2009 a mladších. Najmladších, myslím, máme, to sú súrodenecké dvojice, kde je 2014 a dokonca najmenší 2016 chlapček. Takže máme, myslím, takých dvoch dokonca. Deti majú počas kempu k dispozícii všetky športové plochy na štadióne. V táborovom týždni ich čaká aj minigolf, kúpalisko, výlety, rôzne hry a súťaže.